Čaute kamaráti, dneska je 6. mája, prvá míľa. Vyšlo krásne počasie a bude to asi aj rekord v účasti. Takže sú tu takíto fanúšikové motoriek, ktorých veľa aj poznám. Takže prvá míľa, Liptovský Mikuláš. Prvá míľa Liptovský Mikuláš je aktuálne odštartovaná. Motorky sa presunú mestom a potom pôjdu na guláš do Malúžinej. Takže tam sa pôjdem pozrieť. Pokúsal nejaký burnout, ale nevyšlo to. To je krásne stroje. Toto je ono, ľudia, nie elektrické veci. To musíte s tým žiť. Neviem, v tejto dobe, či by si niekto kúpil elektromotorku, to je asi potom čistý magor. Toto je krása, vôňa benzínu a sila týchto strojov. Jožko, čau. Budeš na YouTube? Na YouTube. Dobre. Budeš tam. Ešte takáto je tu kolona. A dneska majú taký iný priebeh. Vždycky chodili tou druhou stranou a tentokrát to trošku zmenili. Niekto motorkári majú čo najviac takéhoto prejazdu v našim mestom. Daj nejaký zvuk. Ešte. Takže sa pokračuje. Tá kolona je naozaj veľká celkom. Dosť ľudí prišlo. Najväčší pán Anes. Takže žiadne elektromotorky, ľudia, ale musia to byť takéto krásne stroje s benzínom a s takýmto krásnym zvukom. To sú tie najkrajšie emócie. Tlak, tlak. To je rachot. Ale krása.
sa to nezdá, ale dneska ich prišlo strašne veľa, takže celkom fajná účasť, naozaj počasie praje. Benzín ľudia, to je krása toto, to naozaj, to je úžasné. V tejto dobe, aby si niekto kúpil elektrickú motorku, tak je úplný magor, lebo toto je naozaj tá krása, to všetko vôňa benzínu a ten zvuk, to zožitie. Presne, ja som ho čakal, ale som sa trošku zapozeral na tú modrú motorku, ale krásne sú naozaj všetky. Koľko ich mohlo byť, ja ani neviem, ale strašne veľa. Stále prichádzajú a prichádzajú, takže... Ja normálne viem, aký majú pocit tí motorkári. My keď sme boli na jednom BMW zraze, ale osobných aut, tak to bola strašná emócia. Keď sme šli v kolóne a boli tam bavoráky 850 CSI a takéto rôzne exempláre, ale to bolo v roku 2004, fakt to bola pecka, ale... Aktuálne je rok 2023, 6. maj a takéto krásne motorečky tu prechádzajú našim mestom. Takže ešte stále ich je dosť. Mali by prechádzať okolo Routu 66, takže aj tam by som to možno šiel nahrať, ak budem stíhať. Super, takže posledné prichádzajú a pôjdem sa podľa k tej šeske. Toto sú také luxusné motorky naozaj. Goldwyn Honda, nevyznám sa, tak ma opravte, ak som sa sekol. Stále idú tie motorky a stále idú. Táto je perfektná, ale bije to riadne do očí. To je taká naozaj luxusná motorečka. Goldwing, áno. Honda. To je jak auto zozadu vyzerá normálne, počúvajte. Úžasný stroj. Takže spravíme takú menšiu reklamu Routu 66. Takto prechádzajú aktuálne motorky. Ktoré sa presúvajú cez Malúžinu a majú tam aj nejaké posedenie, guláš. Takže aktuálne motorkári prechádzajú, myslel som, že ich stihnem. Išiel som po diaľnici, ale aj tak ma nejako predbehli. Tak to im ľudia mávajú, je to milé. No a tu je tá stará zvonica a poďte sa, tu sa tie motorky presunuli a je ich tu teda riadne veľa, takže príjemnú zábavu a ja sa presuniem teda do Mikuláša. Nestihol som tú zákrutu bohužiaľ, pretože aj keď som išiel po diaľnici 130, tak tí motorkári proste v tej kolóne boli podstatne rýchlejšie na tomto mieste. Škoda, ale nevadí, aj tak.
som celkom dobre zábery nahral klasicky na mobil. Takže pekný deň a jazdite bezpečne, nech si sezóny užijete zdraví. Čaute.